Takže čaute, moje meno je Samus TV a dneska vás vítam pri hre FIFA 15, takže je to FIFA 15, áno, a no, musím sa vám ospravedlniť hlavne za to, že nenatáčam na počítači, lebo nabíjačku mám pokazenú a Bandicam sa nejde stiahnuť a ospravedlňujem sa aj za tieto palce, čo bude vidno, ale hlavne, že sa netrasí obrazovka ako minule. A teraz si ideme dať El Clasico zápas FC Barcelona a FC Real Madrid, FC Madrid, no. To isto. Dobre. Počkáme, nech sa načíta a môžeme ísť na to. A teraz ide slavná trojka a to je Neymar, Suárez, Messi. Takže to bude tá slavná trojka. Začína Real Madrid a ideme Neymarovi to nevyšlo a ideme Rodriguez, Suárez, Messi, Suárez, strela, trošku to nevyšlo, no. No, ale rovno do tyčky, bim. Rozohráva na vás. Rakitic, Suárez, Neymar, v offside je Suárez, strela, gól! Je to tam, Suárez dáva gól. Krásny gól. Bol tam síce v offside, ale už tu nebol. A rovno strelil. Nedrbal sa s tým, ak sa povie. A teraz Neymar veľmi utočil. Ešte stále aj utočí. Áno. Sergio. Messi ide, pozrite na ten šprint. No čo urobíš, chlapček môj? Čo urobíš? Ťa? Ježiš, to čo som urobil? Omylom som stlačil tam, kde som nemal. Výborne, Neymar, strela. Veľmi tesné, na vás to chytil. Ideš do ňoho. Nevadí. Sergio, ideš, dobre. Messi. Suárez. Ale do keľu. Nevyšlo to. Áno. Strelí. Ty kokso! A dorážka od Messiho? To bolo... Ty kokos, tak to čo bolo? Juhu! Ty kokos, ste to videli? To bola úplná bomba. Messi. Kapitán. No. Ešte keď nebol... Teraz je Iniesta kapitán. Messi. Hop. Do riti nevyšlo mi to. Perfekto. La tutto. Ideme. Hop. Už som dlho nenatáčal. Suárez. Do riti. Dobrý brankár. Už som dlho nenatáčal, za čo sa ospravedlňujem. Dobre, Dani Alves zastrelá, daj si aj ty gól. Ty kokos. Také šance.
Dobre. A ideš, Suárez. Ťahaj si, chlapček môj. Prihraj. A ideš, Dani. Neymar. Gól! 2-0. Joj, Real Madrid, nuby. Nájdeš. Strkaj ho, ako on vieš. Výborne, Rakitic ideš. Hop. Hop. Suárez. Ťaháme si mu. Messi ten ide ako delo. Nestihol prihrať do keľu. Nevadí. Hop, pekný šmykačík. Chytíš to? Chytíš to? Nechytil to. Prihrávka. Suárez. Suárez gól. Tak to má byť. Suárez krásny gól. Suárez krásny gól dal. Hovno z toho mal. Juhu. A ideš. Idete, chlapci. Poď. Výborne. Ježiš, Iniesta, ty si debil. Čo to robíš? No dobre, aspoň, že si to napravil. Nie na dlho, ale... To nebol faul. To nebol faul, kdeže? Ani toto. Ale do riti tam. Áno, tak to má byť. A ťahajme si mu do Messi, čo to robíš? A ideš Messi versus Cristiano Ronaldo. Kde si sa stratil? Boha, to nedajú ani dohrať. Výborné, 3-0. Tak to má byť. Chcem Barcelona, Real Madrid. El Clásico. Len oni vyhrali 4-0. Tak mne to nevyšlo a teraz si ideme zahrať s mojím tímom. S mojím tímom. Idem si zahrať s kým? Alisson, Neymar, Ameritu, hej. A len tak mimochodom, neviem či včera, či kedy, Real Madrid vyhral s týmito 4-3. Sú silní a ja si to s nimi idem rozdať. Môžeme ísť na to. Dobre. Bateria. Dobre. No, dobre. Máme Ayos Perez. Dobre, ideme na to. Ayos Perez. Takého hráča ani nepoznám, neviem, či ho vymysleli, či čo, ale podáš gól. Ježiš, to je kokot. To je taký šmatlavý debil. Alebo ja som šmatlavý debil a netrafil som sa palcom na šot. Dobre, oni sú dosť silní. Vyhrali 2-krát nado mňou, tak teraz z nich nemusíme pustiť. Výborne. Chválim ťa za to. A ideš, Ayos Perez. Ideš, ťahaj si. Strela, gól! Čo to, keď natáčam sa mi dako darí? Frajer si. Musím častejšie hrať FIFU, keď natáčam asi. Výborne. A ideš, ťahaj, prihraj. A ideš, a strela. Biem. Do riti. No do riti. Poďme šprint. Buha. Nie. Fú, skoro dal Winkel ten trtko. A ideš. Poď Balotelli.
A naozaj v Miláne je hráč Balotelli, čo som vôbec nevedel. Juj! Dobre. A zistil som to. To je pohroma. Skúsime streliť. Skúsime. Jeps, go. Do riči. Prepačte. Ale bolo to napätie. Prihraj mu ty A dáš gól. Gól. Je to tam. Dáva druhý gól. Dnes sa to skončí, tento zápas. Chcem vám niečo iné ukázať, ale sa mi zdá, že to vám ukážem asi až na druhom videu. Dáme 3? 3. Krásne 3-0. A proti týmto skôr vyhrávam, ako prehrávam. Či prehrávam, ako vyhrávam, lebo oni sú silní, ale vy ste asi takí zázrační, že aj s nimi vyhrávam. Vy diváci ste zázrační asi. Pozrite, a dáme im to na 4-0? Nedáme. Zázrační diváci, milujem vás. Dáme gól! Pohaj s tyčkami. Juj, pozor, spadneš. Taký šmikačik, ako ešte svet nevidel. Výborne, teším sa. Obereme ho pekne, krásne. Ty nadbehuješ pekne, hnusne. A ty strieľaš krásne, hnusne. Do keľu! Páneska mám s tými brvnami, tyčkami, spojnicami asi výročie. Jeps, aj tak by to nebol gól, takže mi to je jedno dokopy a hop, čip. Pozor, nespadni. Poď. Poď. Hej, ale hej, opováž sa mu dať červenú. Opováž, dobre, veď za to. Dúfam, že mu nedal červenú, dúfam, že len žltú. Jo, žltá. A ideš, poď, tu riti. On si tam chilluje. Dáme ti kší hlas. Tak on si tam... Dobre, na budúce si potom dáme o pohár, takže... Na budúce bude o pohár. A Jos Perez, utekaj. Utíkaj, Foreste. A ty mu nabij. Veď ja som mu chcel nabiť, ty debil sprostý. Vidíte, aký je to debil? Čo sa ja tu s tými debilmi mám v tomto týme? Hej, Mojko, toto nie. To nesmieš toto. A ešte ťahaj. Kurva. Hej, ty debil, čave, to nebol faul. Výborne, ideš. Nejdeš, ideš. A Jos Perez, utíkej. Alebo tebe dáme, Mojko. Pave, ty nevládzeš, či čo? Výborne. A daj góla. Nevadí. Poď. Gól! Ty kokos, tak tesne, keby to bol Winkel. Keby bol Winkel. Ale nebol. Dobre, takže prepáčte, teraz neviem, či to ukončí, či čo. Neviem. Ukončíme? Hádam nie. Čip. Neviem, ukončím? Nie. Hej, nie. Hej. Ideme o pohár, či? Bože, neviem, či ukončiť. Čo? Real Madrid
Veď oni sú silnejší, jak ja oveľa. A tak viete, to bude taký špeciálik na koniec videa. Z Realom Madrid. Pozrite tu, tieto hviezdy som ja, ale minule som začal. A toto je Real Madrid, hej, s nimi mám vyhrať. No ale dobre, dúfam, že aj teraz budete takí zázrační. No. Dobre, poď. Hard, stop. Ideme z hard, alebo pro, alebo pročko, nevieme. Hoffman. Hoffman. A ideš, poď. Veď s nimi prehrám, ale veď počkať, vy ste zázrační. Čupa to ako kopal, to je debil. A poď, musíme to s nimi vyhrať, nevyhráme to. Sú moc silní. No, presne. To čo? Cristiano Ronaldo nevie kopať. A ako Cristiano je dobrý hráč, len taký je moc prefikaný a tak je. Nejdem sa vyjadrovať. Hrá dobre, ale tak toho nemám rád moc. Messi je moja láska. Bože, poďte, veď my to s nimi vyhráme. 7 na 7. A ideš Kroos. A ideš Ajos Pérez. Vidíte, sú silní ako hovada. No, Benzema. No, fú, som si vydýchol, lebo Benzema je silný moc. Na náš... Hej, Ronaldo sfauloval buzíka jeden. Hej, pozor. Nie. Jo. Prihrávka a ideš. Bože! To riti tam. Bude to veľmi napínavé. S nimi som ešte neprehral, či nevyhral teda, pardon. Lebo sú nad moje sily. Výborne, poď! Aj Josovi, poď! A strel gól! Gól! Ja neverím! Ty kokos! S Realom Madrid vyhrávam. Čo ti bije? To ti je Ty kokos, výborne, prvý polčas za sebou. A ideme chlapci, nepustíme ich teraz. Teraz idú síce oni na tvrdo, ale nepustíme ich v žiaden prípade. Nie. Vidíte, oni keď sa naserú, tak... No, len dobre, že to chytil môj Mikuláš. Áno, jo! Nepustíte ich, chlapci, nepustíte. Ideme zdržovať. A cez medzierku, jup, a ide, jup, a jup, poď, dáš to na 2-0. Ty kokos, keby dal na 2-0, tak sa asi poserem. Čo to, vy ste naozaj zázrační? Ha. Ty kokos, ja hrám tak, ako ešte nik, keď natáčam. Ale pozor, Benzema. Fú, dobre. A ideš. Dobre. Udržíme to. Nie. Už sme v riti, v totálnej. A nie sme. Fuj, to bolo tesné toto. Viete, ak som si vydýchol? Dobre, poď.
Bože, nepustia ma už asi potrebujem na nich heslo také. Pozor na nich, pozor, výborne, super, chválim ťa, ale nie na dlho. Nie, však nedá. Nie. Ten Buzokan dal gól. Sme v riti, neudržali sme to a teraz nám dajú ďalší. To si môžem písať. Už len my ich nemôžeme pustiť. Fú, dobre, že bol offside. Už ich nemôžeme pustiť. A strela, keby dal gól, tak sa smejem. Dobre. Ako sme to udržali. Dúfam. Lebo pozrite, oni idú ak... Asi sme to neudržali. Nie. Fú. Udržali. Hopa. Dobre, ideme na... Nie, ešte je predĺženie. Ajos Perez, ideš. Prejdi si ich, Mojko. Hej! Ty chuju. Rozhodca je taký debil. Neprešla prihrávka. Nie. WTF? Jo. Mal som ho posunúť. Čo zás? Veď ja som mu nič nespravil, sa rozplače pre všetko. Chyto! Sice na čiare, ale chytil. Je to boss. No. Udržujme to na penalty. Viem, že asi chcete vidieť penalty. Aspoň niektorí z vás. Ale na penalty verte tomu, že prehráme. Ešte vy ma môžete podržať. Juj! Nie. Fú, ešte, že je taký debil. Zdržíme to. Prihrávky. Hráme. Ešte, keby tak traja tu prišli, zahráme si s týmto Benzemom Bago. Olele. Ideme na penalty. Dobre, ide Perez. Alois Perez. Dáš gól, Mojko? Dá. Nie! Čo ti šije? Ty kokos. No, Cristiano Ronaldo, tento fuj. Boh. No to sme prehratí, veď ma zachránte, diváci. Jo. Krásny gól. Tak ešte nedal nik. Bože, ja som debil. Fú, skoro to chytil ten dement. Jo, chytil som. Tento musí dať, jo. Dal. Tento chytíš, Mojko, chytíš, nechytíš. To, jo, pekný gól. Vážne pekný. A veď som sa hodil. Dáš? Jo. Teraz čo, ideme do rana, penalty. Aký pekný dal. Dáš? Jo. Fú, normálne som si vydýchol. Jo! Sme víťazi! Ďakujem vám, diváci, ďakujem. My sme diváci,
Bože, milím si to, my sme víťazi proti Realu Madrid. Ty kokos, a my ešte aký slabí sme. Dobre, týmto to ukončím úplne. Na budúce si dáme ďalší Manchester United. Tiež je dosť ťažký, ale nie taký ako Real Madrid. Dobre, takže ja sa s vami lúčim. No, ešte nie. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. A lajkujte, odoberajte, komentujte a ja sa s vami lúčim a čus.